Trojčlenná skupina Akropola alebo Daniel, Rasťo a Hanka je vynikajúcim reprezentantom modernej šlágrovej hudby u nás, ale ich repertoári sú aj pesničky ľudové. Dôkazom sú ich doteraz vydané albumy v počte 4, z toho 2 ľudové a 2 moderné šlágrové. Hity Akropoli sú známe kvalitou, melodickosťou a jasne to počuť v ich Akropola Megamixe, v ktorom skupina predstavuje doteraz najväčšie svoje hity. Akropola má album Noc tancuje v nás z roku 2018, ale potrebuje ešte dokončiť niekoľko videoklipov. Napriek tomu skvele pripravuje už ďalšie nové pesničky a tak sa môžeme stretnúť s nimi aj dnes v kasíne. Želám si, aby ich 13. návšteva v pesničkách z kasína bola šťastná nielen pre nich, ale i pre vás všetkých, ktorí práve v tejto chvíli na nich čakáte. Nech sa páči, Akropola! Hanka, ja by som sa rada aj teba spýtala, tak ako sa dnes pýtam všetkých našich interpretov a všetko dnes sa naozaj točí len okolo pesničiek z kasína. Čo by si ty popriala nášmu projektu a ako sa vy ako kapela u nás cítite? Tak my sa určite cítime veľmi, veľmi dobre. Myslím, že hovorím aj za chalanov, aj za Dana, aj za Rasťa. No a pesničkám z kasína by som popriala, keďže 14. januára bolo 5 rokov, ako bolo odvysielané prvé kasíno, tak by som chcela popriať nie 100 dielov, ale 100 rokov. Wow. Ja, tak to si, viete si to, páni, teda dámy a páni, viete si to predstaviť toto, že ešte 100 rokov? Ale to môže byť zaujímavé. Hanka, ďakujeme veľmi pekne a nech sa páči, hra a spieva Akropola.